No, v tom rabate to bolo prvé víťazstvo a veľmi šokujúce a pre mňa prekvapujúce. Takže tie emócie boli také, že wow, že bola som z toho viac v šoku a teraz v tom Ríme už som si to akoby tak aj viacej užila. Už som si ten výkon znova potvrdila, vylepšila a už som sa tak viac do toho, tak som sa to vedela asi tak viacej užiť, že som znova teda zvíťazila druhýkrát po sebe a ten výkon ešte vylepšila. Takže ťažko sa to porovnáva, ale asi áno, to prvé víťazstvo bolo také prekvapujúce a to druhé už, že áno, už som si to mohla tak potvrdiť a už si to viac užiť. V tom Ríme, v tej poslednej zákrute, tam bola tá Američanka po pravej strane, cítila si ju, vnímala si ju? Hej, ale aj to bol jeden z pokynov trénera, keď sme sa bavili pred štartom, že aby som mohla ísť na tých 15 krokov, tak si nemôžem všímať tie superky, pretože potom dochádza k tomu, že ja začnem akoby s nimi superiť a chcem ísť dopredu a ten krok potom akoby tým chcením skracujem a potom mi to na tých 15 krokov nevychádza. Takže ja som si šla svoje dráhy, svoj beh a svoj krok, si som vedela, že tam je vedľa mňa, ale snažila som sa ísť stále to svoje, aby mi to vyšlo, aby som nerobila chyby. A to sa podarilo. Ten záver mi až na tú skopnutú prekážku teda vyšiel a dokázala som teda v tom finiši získať. V tom behu, v tých stotinkách som vlastne asi ani neriešila, že som skopla tú prekážku. Proste som sa snažila ísť do toho cieľa a finišovať. Na poslednej medzere uvedomila, že asi to úplne nie je vhodné, alebo teda dobrý nápad ísť poslednú medzeru na 15 krokov, lebo už som sa tak cítila, že mi to asi bude ďaleko. Takže som išla na 16 krokov, ale začala som neskoro riešiť ten 16 krok, čiže som sa dostala blízko a zhodila som tým pádom prekážku. Takmer som aj ja spadla, ale som rada, že som mala ešte ako tak dosť síl, že som to mohla ustať a udržať si tú prvú pozíciu a potom sa do toho preteku po tých pár krokoch, ako som teda hľadala ten balans a trošku som stratila tie sily, tak som sa potom vrátila a finišovala na tom prvom mieste. Po rabate ty si spomínala teda, že si mala pred štartom problémy s kolenom, že to cítila, tak teraz to bolo aké v tom Ríme? Teraz už to bolo v poriadku. Za tie 3 dní medzi tým Rabatom a Rímom sme sa s trénerom snažili čo najlepšie zregenerovať a tomu kolenu nedať nejakú veľkú záťaž a pripraviť ho na ďalšie preteky, čo sa podarilo. A aj som bola už v podstate v tom Ríme vo väčšej pohode, tréner bol so mnou, takže som aj rozcvičku zvládla fajn. A áno, v tom Rabate to bolo komplikovanejšie, bolo to náročné ísť najprv na štart po rozcvičke, keď ma to koleno bolelo, že som nevedela vôbec ako odbehnem tie preteky, ale teda hlavou som sa už potom na štáte nastavila, takže že som tu ja prekážky a idem do toho naplno a neriešim koleno a to sa podarilo, no a teraz v tom Ríme už to bolo úplne bez problémov. Našťastie Američanky nebudú na majstrovstvách Európy, možno za akou ambíciou pôjdeš tam? No, tak asi by som chcela určite teda obhájiť možno ten výkon, alebo teraz tie výkony, ktoré teraz podávam, tak verím, že tá forma mi vydrží a budem sa snažiť zabojovať o čo najlepšie umiestnenie a o čo najlepší výkon. Teraz asi ani nie je nejaká veľký priestor na oslavy, pretože tá sezóna teraz začala, je v plnom prúde a onedlho ma čaká ďalší štart na Diamantové lige v Oslo, čiže asi si to postupne odložím všetko a verím, že po sezóne bude čas, priestor. Bude priestor oslaviť celú tú sezónu. To bude dlhá oslava. Kľudne. Aký je to pocit nás byť teda tohto sezónou líderkou tabuliek a nastupovať v podstate ako favoritka do pretekov? No, je to pre mňa niečo nové, ale snažím sa to nejako si akoby nedávať na seba takýto tlak. Skôr to možno využiť v svoj prospech a stále, ale idem do každého preteku rovnako. Idem si stále akoby to svoje a snažím sa splniť tie pokyny, čo si s trénerom dáme do toho preteku a nejako asi nevnímať to, že v akej som pozícii, pretože tiež tie preteky, každé preteky sú iné a samozrejme, že aj tie Američanky sa budú zlepšovať, verím, že sa aj ešte budem zlepšovať, ale tá rivalita tam je a stále si myslím, že to bude do každého preteku, to bude vždy duel do posledných metrov. Takže na dovolí za Slovenska zles poďakovať, pogratulovať.
Už sa z toho stala taká séria, keď Peťa Vlhová jazdila, tak všetci ľudia už teraz pozerajú na teba. A som strašne rád, že sme tu v tej ére Zapletalovej. Takže nech ti ide celá sezóna, tak ďakujem. Ďakujem aj vám, že ste prišli a máte záujem o atletiku a o EMU a nebudeme to naťahovať, lebo samozrejme v Ríme ste si všimli, že ten meeting končil neskôr ako býva zvykom na iných diamantových ligách, takže toho spánku asi nebolo veľa. A samozrejme, ale Ema sa s vami rada podeli o všetky dojmy, takže Ema, blahoželám ti ešte raz. Super čas, všetci už vedia, koľko je jasné, čo to všetko znamená, aké miesta v histórii to sú, aké sú to výnimočné pozície pre slovenskú atletku v svetovej konkurencii. Znovu, ale teda teraz sme sa dostali znovu na ďalšiu úroveň a áno, je to úplne iná začiatok tej sezóny, úplne iný ako minulý rok, ale ja si myslím, že tréner je spokojný. Cieľ obhájiť to víťazstvo z toho Rabatu. Ako som už bola na štarte, tak už som myslela iba na to, že idem pretekať. Ja som tu a na dráhe sú moje prekážky a nemyslím na koleno a to sa podarilo. Nech sa páči, ďalšie otázky? Takže povzbudzujeme aj slovenských priaznivcov, aby sa prišli pozrieť do Ostravy, nemajú to tak ďaleko.